Samko, ako sa ti hralo na turnaji? Výborne. Že som dal veľa gólov, to sa mi najviac páčilo. Koľko gólov si dal na celom turnaji? Asi 14. A asistencií? Asi 6. Prehrali ste v semifinále proti Žiline. Čo bude treba zmeniť do ďalšieho zápasu? Budete hrať o tretie miesto proti Modre. Aby sme dali veľa gólov a aby sme si viac prihrávali. Čo vám hovoril tréner Matejka za nepriaznivého stavu? Že máme si iba prihrávať a že sme o trochu lepší. Silnejšie mužstvo AS Trenčín sa dostalo do boja o medaile. Nakoniec však z toho bolo iba tretie miesto. Kde vidíš príčiny? Tak vlastne prehrali sme viac menej iba jeden zápas zrovna s majstrom Slovenska. Tak boli to Grasshoppers Žilina, boli veľmi šikovní. Príčiny boli jednoznačne v tom, že hlavne prvú tretinu, kde sme mali dať góly, sme mali veľa šancí, netrafili sme vôbec bránu. Superov brankár veľmi dobre zachytal a jednoducho premieňaní šancí tam bol určite najväčší rozdiel medzi nami dvomi. Juraj, prečo sa práve dejiskom majstrovstiev Slovenska stal práve M-Sport? Tak z minulých rokov myslím si, že boli zorganizované tieto majstrovstvá práve u nás veľmi vydarene, bola veľmi dobrá atmosféra, ľudia zo zväzu videli teda, že nám to tu funguje. Tie podmienky sú také, že asi malo kde by hľadali vlastne takto halu, reštauráciu, ubytovanie, všetko pokope, tak myslím si, že toto rozhodlo o tom, že máme tu vlastne tri kategórie vekové. Aké boli očakávania pred turnajom? Očakávania pred turnajom boli vysoké. Tých našich chlapcov trénujem celý rok, takže vedel som, že sú veľmi šikovní. Minulý rok sme skončili na druhom mieste, takže sme to chceli ako keby napodobniť. Takže očakávania boli vysoké. Najbližšie dva víkendy sa tu budú odohrávať ďalšie vekové kategórie majstrovstva Slovenska. Čo by si odkázal fanúšikom? Tak určite nech sa prídu pozrieť, aká je atmosféra. Rodičia vytvorili aj sami hráči výbornú kulisu. V tej hale je maximálny hluk, čo tých našich malých špuntov veľmi motivuje do tých ďalších bojov. A verím tomu teda, že sa to všetkým páčilo. Jednoducho atmosféra bola úžasná, zápasy boli perfektne vyhecované, takže je sa na čo pozerať.